Zdravím vás. Nachádzame sa Wonderland Lisboa. 1. december a začali sa Vianoce a Lisabon sa rozsvietil. Lisabon sa rozsvietil a som tu s priateľkou a s jej rodinou, tak skúsim vám toto nejako ukázať a ideme to preskúmať. Ako dôkaz sa vám ukážem. Wonderland Lisboa. Tam som ja. A prvý stánok. A toto je lotéria. Alebo taký škrabací, hej, lotéria. No nič, ideme tým smerom a budem sa vám postupne ozývať. Vo veľa miestach budete môcť vidieť v Portugalsku toto MBA. To znamená, že viete platiť telefónnym číslom. To je dosť cool. Je to instantné a nepotrebujete poznať IBAN toho človeka. No ale pozrite sa. Moja priateľka si pozerá prstenie, lebo to je také go-to u mne. Tak si pozrieme ceny. Tak, euro 60 za tú paštel danata. Cukrová vata tam. No nič, ideme postupne. Toto je obrovské. What are you doing? Video. Where are you? Wonderland, Lisbon. Where are we? Wonderland, Lisbon. Within Lisbon. To je nejaká čokoláda. Toto možno skúsim. Pozrite sa na tie stromy. Hotel Ritz. To je krása, že tu je maďarská vlajka. A už nie. Už sa rozpadla. Práve som si dal shot toho. Je to toto. Je to taký čerešňový likér a nalejú vám to do čokolády. Frajerkina mama nás pozvala. Nemám potuchy, koľko to stálo, lebo som tomu nerozumel. Ale bolo to dobré a berem rodine domov na ochutnávku. Iba takúto 50 ml fľaštičku, lebo neidem s batožinou, ale celkom cool, ľúbilo sa mi to. Ideme ďalej. Pozrite sa na ten sandwich. 3 koky. Za cena 8 €. Ty kokos, pozerajte na to. To je neskutočné. Hneď by som si dal, ale nedám si. Chudnem do Vianoc. Hneď by som si dal. Christmas bacon za 12. To by som si šupol. Čo majú tuto vedľa? Tuto majú palacinky, crepes. Ty koky, pozrite sa na tú Nutellu. Nutella 6 € za jednu porciu. No nič, idem si dať radšej víno, lebo to bude lepšie. To vyzerá ako T-com stánok. Oh, what's that? Portela. Oh, káva. Let's go check it out. Oh, tak tu vám spravia kávu. Kokos, som myslel, že to tu keby nejaké luxusné cukríky predávajú. To je na kávu. No, kávu si ja nedám, lebo zajtra idem do roboty, ale
nech si oni dajú. Haha. Andiamo. Okay, now I'm recording. Woo! Woo! Sofistikovaný spôsob objednania jedla. Cez automat. Ideme vyskúšať toto, respektíve Rafaelka to ide vyskúšať. You are going to try a hot dog, right? A potom ideme ďalej tým smerom. Toto páni nám to pripravia, takže práte nám dobrú chuť. Hot dogo! Let's go! Coca-Cola! Good. Good? We will see. We will see. Inženieri Bifana s čiapkami. Aj inženierské ceny, no. Ideme ďalej. No. Keď sa dobre najete, tak tu sa to môžete dostať za seba von, lebo vás tu potočia hore dole. Tento areál je obrovský. Asi stále sme v jednej línii a niekde tuto na konci sa to potom točí do takého účka ako keby. A vlastne tam viete ísť úplne až naspäť vlastne tam dole. A môžete zatiaľ tie stávky sú dosť repetitívne. Sú tu vlastne žlčníkový kameň stánky, to znamená, že dobré masné burgery a hotdogy a také hranolky, také veci. Potom na cukrovku, hej, kvalitnú. Ale sú tu aj na platne, šaty, to sa mi dosť ľúbi, vyzerá to tu ako taký trh. A tie ceny zatiaľ úplne také primerané, by som povedal. Na to, že sme v centre Lisabonu, si myslím, že to je veľmi, veľmi dobré. Vidíte, tu sú tie trička napríklad, hej, tu robia nejaké sendviče, sú trička, sú šiltovky. To čáva beží v kraťasok do piči 1. decembra. A normálne som z toho vykolajený, až som to nadával. Kokos. Ale hej. Knihy. Bomba. A tak stále ideme dopredu. Takže stojíme pred obchodom, ktorý predáva takéto erby. A predávajú vám erb na základe vášho portugalského priezviska, no. A tam sú, vidíte, takéto maličké tam. Asi nebudú mať erb na doma nič, no. Škoda. Troch som sa tu zdrbal. No nič, tak žiaden erb pre mňa. Žiaľ.
Takže v Lisabone tu aj majú takéto, kde sa korčujú ľudia, ale je to z plastu. Pozrite sa na ten rad ľudí. Všetci čakajú. Všetci čakajú, aby si zakorčovali na plaste, no, lebo je tu 16 stupňov, takže ľad by im tu toho nevydržal, no. Zaujímavé, nie? Ja by som nečakal, no. Stánok, čo prodáva sendviče z vajíčka, z praženice. Dosť cool. Som ešte nevidel na Slovensku. No, takže pôjdeme už smerom tade. A ja sa s vami asi rozlúčim. Zatiaľ na teraz, a ak nájdem nejaký zaujímavý stánok, tak sa ozvem. A keď nie, tak spravím potom uzatvorenie, no, lebo chceme to rýchlejšie už prejsť a začína to byť také repetitívne z hľadiska, že nič nové som zatiaľ nenašiel. Takže keď tak sa ešte ozvem, ale ak nie, tak až na konci tohto vianočného trhu. Čaute zatiaľ. Takže najedený, spokojný a plný ránu, že za 11 hodín idem do roboty. Tak sa s vami učím z Lisabonského Wunderlandu, alebo Wonderlandu, hej, Wunderland po nemecky. Užil som si to, niečo som aj pokúpil. Keď to porovnám s bratislavskými trhmi, tak sa mi to ľúbilo viac tu. Je to tu viacej rôznorodé, je to väčšie a ľúbi sa mi, že je to fakt, že nie sú to také typické trhy, na ktoré som ja zvyknutý. Je to zaujímavejšie a je to viac zamerané na také tie rodiny a prakticky je to pre všetky vekové kategórie. Viete si tu kúpiť od darčekov po 27 druhov jedva, proste sú tu kolotoče a je to zaujímavé, je to tu hlavne, je to tu čisté, nie sú tu odpadky, nie je tu veľa ľudí. No, veľa ľudí tu je, len je to tu tak pekne rozdistribuované, takže ideme sa pri ďalšom videu a neviem, kedy toto video bude na YouTube, ale šťastné a veselé. Tak zase niekedy najbližšie. Čaute.